Strašne im vadia patné vecka! Žiadne orechy, čokoláde! Kúkaj, ak to vyjde. Vítajte pri ďalšom videu. V tomto videjku sa nachádzame tu na našej stavbe, alebo teda na našom dome in progress, v ktorom dneska ideme rozbiť nejaké steny. Pretože som si povedala, že prečo nie proste dať preč ten hnev a proste ísť si porozbíjať, pretože veľa takýchto miestností v Trnave alebo v Blave proste za to platíte, že si môžete niečo rozbiť. Ale takto na stavbe na to za to nemusíte platiť, pretože je to free a dneska sa ideme proste zbaviť toho hnevu a ideme si voľačo porozbíjať. Takže poďte s nami na túto adventure a poďme rozbiť stenu. Takže už sa nachádzame vnútri, máme tu na túto stenu na rozbitie, mám tu posily, ako napríklad moju mamu a taktiež Zojku. Zojka, chcem niečo povedať, lebo ty si budúci youtuber a sprav si promo. Ja budem hovoriť na YouTube, keď mi začína video, že čo si tam asi dalšia ja. Dobre, ďakujeme za túto vsúku. Takže mám na sebe už tieto všetky prípravky, taktiež rukavice a veľmi krásne kladivo. A ideme teda porozbíjať. A rozmýšľala som, aby to bolo také zaujímavejšie, že predtým ako vás rozbijeme, povieme vždycky niečo, čo nás trápi, čo je strašne zlé, aby sme proste dali ten anger preč z nás, aby to bolo proste také zaživné. Idem prvá. Strašne mi vadia platné vecka! To bolo dobre, to išlo normálne, počkej. Dobre, mama, ideš. Ja neviem, čo mi vadí. Aj toto hnusné, priamé teplo. A mne to ide dole, aj vyšlo. Čo ti vadí, Zojč? Že sa mi laguje oný počítač. Lagy, poďte preč. Poďte. Málo orieškov je v čokoládach. Málo orechov. Žiadne orechy v čokoláde. To prčiť. Vole, taký proste, že ukončíme hlad v svete a máma, že žiadne čokoládové orechy. Celá tehla, kokos. Tuto tehlu chcem dať preč. Tak skús. Á, skoro, ešte jeden. Ešte. Nie! Nic! Ešte. Hen tam ti stojí tá jedna tehla. Porádne, to mu hovoríš, že uder. No však preto. Tak povie, čo to se reža. Že nemôžem ísť do Chorvátska tento rok. Áno. Chcem ísť do Chorvátska. To bolo ale poradné, to bolo aj ze srdca. Toto je normálne najviac fyzické aktivity, ktorú som mala, uf, posledných 5 rokov. Nebežá, ani nebež. Yes! Ešte tam si to štve malo, že ma nikto nepočúva. Cej ma nepočúvajú. Si ma nepočúvajú ani trochu. Mačka ma nepočúva ani kanárik. Ty kanárik. Papagaj! Však budem ma počúvať, keď si myslím, že je kanárik. Papagaj! Papagaj! Svema, že mama ma nazvala papagaj kanárikom! To už aj oné. Deti v Amerike sú viacej naučení geografiu než ty biológiu. To bolo mega dobré. Kúkaj, jak to vyjde. Poďme si spraviť competition, kto najviac týchto oných dá preč tehel za 20 sekúnd. Aj mama, ideš prvá, ja ti budem počítať. Takže počítame do 20, mama, koľko ich dá, tak ja to musím prekonať. Takže 3, 4... Dobre, počkajte chvíľu, ja bojujem za všetky frustrované matky v tomto tefle. 3, 4, 1, 2, 3... Som zvedala, za koho bude Hani bojovať. Bojujem za tých 49% ľudí, ktorí majú u mňa odber a tých 50% ľudí, ktorí u mňa nemajú odber, tí sú kakani. Ide Bastien! Bastien! Prečo?
Very nice. Very nice indeed. Very good. Ale ja už si dávam na seba masku, lebo nemôžem dýchať. Teda by sa rozhodli spraviť takú súťaž, kde koľko najviac čehiel padne za jeden úder, ten vyhráva. Okay. To boli dve, ne? Dve, no. Dobre, mama ide. Dovidenia. Ja vidím ja. Tuto my pracujeme. A jak sa na nás pozerajú? Naši pracovníci, robotníci. Práve mi Anselm dá do ruky takéto niečo, že for the ladies, takže ideme si to vyskúšať, uvidíme, či mi to pôjde. Ale na toto budeme potrebovať výbavu, takže ja si, nepočujem ani nič. Ja som taká... Jak vyzerá? Teraz nám ide Anselm ukázať, ako sa to robí. Yes! Samozrejme teamwork! Takže toto by bolo všetko k tomuto videjku. Ak sa vám páčilo, budem moc rada za váš like a hlavne odber. 51,3% ľudí, pozerám sa na vás. Odber je zdarma a mňa veľmi posunie v tvorbe, takže ako tam ešte nemáš, nezabudni tam šupnúť. Nice! Teamwork, Bastian! Yeah! Stačilo. Prajem vám ešte krásny deň a nezabudnite. 17.8. sa pripravte na najlepší merch všetkých dôb. Hashtag ChuchikMerch. Bude to mega a ja sa nemôžem dočkať, kedy ho konečne už uvidíte. Get ready. Zatiaľ bye!